Tak vás tu vítam na tejto prezentácii, ktorá zhrnie také moje spomienky na to, keď sme s kamošmi programovali pre ďalších kamošov, čo je vlastne aj táto komunita ľudí, čo si na to dobre spomína. Textové adventúry ako Sibyllasoft a potom ďalšia taká etapa moja bola Ultrasoft, kde ma taký hlavný majiteľ Ultrasoftu Ludovitek prizval ako takého junior spolumajiteľa. A v obidvoch týchto prípadoch to už bola vlastne taká komerčná distribúcia, kde sme mali záujem na tom, aby autori dostávali autorské honoráre a aby sa to stalo takým štandardným, že ľudia môžu programovať hry v dobrej kvalite, hráči si to kúpia a autori dostanú zaplatené. A ešte sme k tomu použili takú platformu, časopis Beat, ktorý bol, zase sme sa potešili, že za socializmu sme mali pocit, že nám to nejak chýbalo. V Československu nebol vôbec časopis o počítačových hrách. Ja som si zo zúfalstva objednal poľský Bajtek cez Poľské kultúrne stredisko a iba som sa nejak dočítal alebo dozvedel, že to sa tak plánovalo v tej plánovitej ekonomike papier a keď nebol papier, tak nebol časopis a predsa len tie počítačové hry vôbec za toho minulého režimu nemali od toho režimu nejaký priestor, ani sa nepredávali v obchodoch, autori nemohli sa tým živiť, dospelí ľudia, tak my tínedžeri sme programovali tie textové adventúry pre kamošov, ako pre zábavu, zo srandy. No a potom ten Ultrasoft spôsobil to, že nejakí ľudia naozaj začali kódovať celkom už také fakt hry, čo sa podobali na tú kvalitu tých britských hier a nejakí ako dostali za to už aj rozumné peniaze. Tam trošku vadilo tomu, že sme boli za socializmu chudobní príbuzní toho západu a my sme používali stále Sinclair, nejaké 8-bitové počítače a oni ten celý svet sa pohol niekam k PCčkám, Amigám, Atari STčkám, ale my sme s tou distribúciou sa venovali tomu, čo ľudia najviac doma používali, to bol Sinclair. A ani sme v takej mikrofirme, ja, manželka a pes, to nebol ten prípad, akože, že by sme boli rodinná firma, ale boli sme dvaja spolumajiteľia, dve dievčence distribuovali kazety, jeden pán nám zalamoval časopis a jeden kamarát bol redaktor toho časopisu, to bolo celé. A ani sme sa nestali milionári, lebo sme museli vlastne ľuďom ponúknuť hry za takú cenu, aby si to mohli dovoliť. Kazeta stala povedzme 70 korún a tam niečo dostal autor, niečo sa nám pokryli náklady, niečo sme mali na prevádzku a akurát to nejak fungovalo. Zahraničné hry vtedy stali bežné 1200 korún na Amigu alebo na nejaké iné počítače. Tak my sme aspoň zapôsobili na tom trhu tak, že si ľudia zvykli hry kupovať a nejakí autori dosiahli to, že sa predali v pomerne pekných dávkach tie hry, aby si oni zarobili a vyrobili ďalšie programy. Ja som potom išiel študovať na Matfis, tak som z toho Ultrasoftu aj odišiel veľmi rýchlo po 2-3 rokoch. Za tie peniaze, čo som dostal ako odstupné, som si kúpil PCčko 386, DX40 a mal som to na Matfize na programovanie ako super stroj a ako super spomienku, že som troška podnikal a prispel k tej komunite tých počítačových nadšencov. Ten sen, že naučiť sa programovať hry sa mi úplne nesplnil, lebo ten Matfiz učil teda programovanie, ale zistil som, že není to už presne zacielené na tie hry a tie herné štúdia u nás ešte nevznikali, až potom neskôr a venoval som sa trošku bežnému programovaniu a potom som prešiel na nejaké Sun Microsystems, Unixové servery, siete a teraz trošku s Ciskom robím v takej firme. Ale potom z hľadiska tejto akože retro zábavy sa objavil Maroš Brojo zo Slovenského múzea dizajnu, že on v ten kultúrny rozmer vníma, že hry patria každej krajine ako nejaká časť kultúry významná. Treba tie hry zmapovať, ktoré boli prvé na Slovensku, v Čechách, ako sa doplňali. Aj tu mám, že slovenské počítačové hry, lebo s Marošom Brojom sme potom urobili taký projekt, že preložíme tie textovky, ktoré vznikli v Čechách, ich vzniklo 300, sme zistili, na Slovensku sme narátali tak do 100,
My sme boli fenomenálna krajina Československu, kde textovky sa stali absolútne fenoménom, kde ľudia vypovedovali o svojich kamarátoch, kluboch, do ktorých chodili, frajerkách, učiteľkách, neviem čo, a odovzdávali tie príbehy kamošom. A aj Marašovi Borovi sa to pozdávalo, že však nemáme moc tých grafických hier, nie sme Japonsko, kde sa píše nejakým Space Invaderom a Pac-Manom a proste Američania, ktorí, neviem, ktoré hry mali prvé, že my máme tie textovky, ktoré veľmi pekne namixovali ten západo-východný kultúrny kontext, kde my sme pozerali filmy na VHS kazetách, tých Rambov, Terminátorov a zabávali sme sa tým. Medzi tým sme žili v krajine sovietskeho bloku, kde boli nejaké limity, na ktorých sme sa smiali. Školský systém mal nejaké také akože svojské špecifika. Aj to tu spomínal Mirko Werner, že hyperlokálna hra, kde tí učitelia boli zábavné postavičky a my sme si ich zakomponovali do tých hier a tak ďalej, tak on vymyslel, že preložíme to do angličtiny a dáme svetu vedieť, že aj my sme boli krajina, kde prebehla počítačová revolúcia, že máme ten didaktik, ako tak jedna karta v rukave a druhá karta v rukave, že ukážeme tým ľuďom, že čo v tých hrách bolo, že na čom sme sa my smiali a zabávali a že celé to bolo postavené na hlavu, že nie dospelí ľudia sa živili programovaním profesionálnych hier, ale deti zabávali ostatné deti textovkami a namixovali tam totálny guláš, Rambo naháňa Šatochina zo sovietskeho filmu a veľmi nám v tom pomohol, ja to tu trošku prepnem, veľmi nám v tom pomohol Jaroslav Švelch, ktorý je o 10 rokov mladší odo mňa, ale ešte stihol mať počítač sám kúpe, lebo jeho otec bol rozumný človek a nejak sa rozhodol pre tú platformu v ranných 90. rokoch a Jaro Švelch si zahral všetky textovky československé, ktoré teda mali zmysel a napísal o tom ako sociológ a pražský, myslím, že profesor na Karlovej univerzite, pre tento fenomén tiež, ktorý zachytil dobový, napísal potom knihu, keď navštevoval zahraničné univerzity a rozprával im príbeh, že tu boli všelijaké textové hry a konec koncov objavil taký fenomén subverzívnych hier a aktivistických hier, že v Československu si ľudia robili srandu z toho režimu, v Šatochinovi umiera sovietský vojak na milión spôsobov, pritom sme boli krajina, kde boli nejaké okupačné sovietské vojska. V hre Perestrojka podpálite kanonický Marxov Kapitál, zhorí tá kniha, nefunguje sovietský zapalovač a na konci vyhodíte sochu Vladimíra Iliča Lenina do vzduchu a nájdete zlatú tehlu a neviem, dozviete sa termín protištátnej demonštrácie prodemokratické. Niečo neuveriteľné, že ľudia toto hry používali na niečo, ktoré nie úplne slobodnom režime si aj tak robilo z toho celého srandu a tak ďalej. No a potom ho nahovorili, on bol aj na MIT a túto zo Sibilasov, tu tí moji kamoši, oni sa dostali na Harvard a na MIT a on tam bol za jedným tým Mišom Hlaváčom a tam natrafil na tých profesorov z MIT a oni, že Jaro Švelch, že napíš nám celú knihu, jak to bolo u vás za tou železnou oponou, že jak u vás tie počítače vôbec ste používali, však to bolo americký vynález, zakázaný kokom, zmluva zakázala embargo dovážať tie počítače, že jak to vás, jak ste to vy mohli používať a jak to celé, no, že mám napísať knihu a že kto to bude čítať, že my si to chceme prečítať, chceme vedieť tú message. Tak on napísal knihu najprv takého menšieho formátu a oni, že ešte tam pridaj, chceme všetko vedieť, tak naozaj sú tam príbehy aj inžiniera Smutného, jak urobil počítač pre syna, aby zlepšil motoriku. Malo sa to vyrábať za 3000 korún v Tesla, neviem, Liberec. Ale ten režim nedokázal to vyrábať. Čiže vždy to bolo na takých nadšení tých schopných, šikovných ľudí, ktorí to niekde ťahali, urobili veľa tej dobrej práce a ten režim niečo s tým urobil a boli aj tie zväzármy a tam všelijakí zajíčkovia vydávali mikrobázy a my sme z toho sa strašne tešili, ale všetci sme tak trošku vnímali, že
sme za železnou oponou, ten hardware si musíme pašovať zo zahraničia, za strašne drahé peniaze sa to predáva. Ešte sme boli šťastná industriálna krajina sovietskeho bloku, nie ako Rumunsko alebo Maďarsko, kde boli odsúdení na agrárnu krajinu a nesmeli tie počítače ani vyrábať, tak sme vyrábali, ale aj to bolo, že Didaktik odvážne sa rozhodol vyrábať klón, nakúpil si Ferranti Ulan, neviem akým zázrakom, to ten Klemon rozprával, že bol v Prahe podnik Československého zahraničného obchodu a asi cez nich sa mu podarilo získať nejaké valuty, vďaka ktorým nakupoval Ferranti Ula čip, jediný proprietárny čip v Sinclairi a vďaka tomu vyrobil tie prvé gamy, tak je na YouTube video, kde v prvej predajni v Prahe rozpráva, ukazuje ten počítač a hovorí, že to bude stať 5500 korún a bude na Vianoce 86 na trhu. A potom ako my sme potom v Ultrasofte sa spojili s Didaktikom, oni velice sa tešili, že konečne firma, čo bude vyrábať software a predávať software, lebo všetci sa ich pýtali, že máte ten Didaktik počítač a kde zoženeme tie hry, dajte nám hry. A oni nemali tie hry, mali pár takých akože okopírovaných tých kuchárikov a šach. To boli tie prvé sady, čo Sinclair dodával, aby boostoval tie ZX Spectra na trhu, ale nechceli ísť do toho, lebo to boli nelegálne kópie. A takto sme sa objavili my, mali sme distribučné práva na hry, oni vkladali ku každému Didaktiku plagátik, že hry Ultrasoft za 70 korún, tak sa tešili. Vydali nám prvé číslo časopisu Beat, tým nás zachránili, lebo to boli obrovské peniaze, neviem ani koľko korún, 10 000 čísel takých vydať. A my sme ich rozoslali ľuďom a tí si poslali objednávky a vďaka tomu sme získali predplatiteľskú bázu. Tak mali sme s nimi takú symbiózu. No a oni vlastne boli zázrační v tom, že vyrobili, hovorili nám, že 100 000 počítačov a keď im zakázali tú Ferranti Ula, lebo došli na to, že to není sú obchody s opravovaním ZX Spectre, ale že oni si klonujú a neplatia žiadne autorské práva, tak im to Ferranti stopol a oni, že tak dobre, že chceme robiť oficiálny klón a tam padla nejaká suma, že zaplatíte 10 miliónov a môžete si robiť ZX Spectrum klón. 10 miliónov korún nemali, tak našli tú sovietskú fabriku s nejakou výrobou, asi military výrobou, čo im to naklonovala tú Ulu a potom vieme o tom Didaktike, už má tú štvorcovú obrazovku s tou sovietskou Ulou. No a my sme teda jednak v tom Ultrasofte, tam bola tá symbióza s Didaktikom. A keď to teraz tak premostím k tomu Sibila Softu, tam zase bola tá symbióza v Československu, že sme sa vzájomne inšpirovali, tá komunita. My sme boli trošku mladší od Františka Fuku a tých Golden Trianglov Martina Fiedlera, tak vždy sme pozerali, že Fuka urobil hru Poklad 2, prvá textovka v češtine, že fíha, že to sa dá hrať, že to by sme vedeli aj my naprogramovať, tak Fuka je ročník, ja neviem, či 68, 69, ja som 71, tak on keď mal 18 rokov, ja som mal 16, keď som robil tú prvú hru Fuxsoft. No a tí moji kamoši z toho Sibila Softu, čo sme si nasimulovali firmu, tí mali iba 13 rokov, alebo tak ešte o 2 roky odo mňa mladší, alebo tak. No aj tak sme vyrobili takých zopár tých hier, tá moja hra Fuxsoft mala odozvu aj v Prahe zjavne, lebo Patrik Rak urobil Fuxsoft 2, potom nejakí ataristi urobili ZX Fuk, akože port na Atari. Ja som to zistil až po 30 rokoch. Jaroš Velk, že to bolo aj na Atari, čože? Vôbec som o tom nevedel. Že troška skrátená verzia, ja som si to zahral. A potom sme robili preklad s Marošom Brojom do angličtiny, tak sme nielen spektrácké verzie tých slovenských textoviek preložili, ale aj tú ataristickú a ešte aj Fiedlerovú prestavbu s tým podpalovaním toho kapitálu a tak, aby sme tam mali teda aj tie subverzívne hry. No a sme sa doplňali, my sme sa inšpirovali, Fuka, tí Indiana Jonesovia, to som aj Švelchovi hovoril do tej knihy, že pre mňa to bol ako obľúbený spisovateľ kníh, ako nejaký Kundera alebo Hrabal, že vydal novú knihu, že to sa teším, že si prečítam, tak prišiel nový Indiana Jones, tak som sa tešil, že si zahrám od môjho obľúbeného autora hru. No a tak Fuka nás aj pochválil, on vydal tú knižku počítačové hry 1, 2 a
a tam spomína, že ze Slovenska je Sibila Soft a že jej hry nejsou složité, ale mají specifický zmysel pro humor. Tak fakt, tuto si môžeme aj prepnúť. Takíto mladí chalani sme boli na fotke, to je Sústriková chalupa. Tam sme chodili, Palo Čejka, Sústrik a ja na fotke. Ja som ten starší, oblečený. A oni v tých trenkách tam pobehujú ešte deti. No, tak my sme to žrali. SSM, tá hra bola tiež inšpiratívna. A neviem, či to je Fiedlerova, alebo tak, že profesor Ikebanov v afére Zabara chudá, je tam taký nejaký príbeh a dokonca ma to inšpirovalo, že tam je logo toho Svazarmu, či jak to je SSM, Socialistický svaz mládeže. A som si hovoril, čo to je za hru, že fúha, že taký domáci symbol. A potom hra, že Zabara chudá, šílený profesor Ikebana. Tak aj do toho Šatochina sme dali veľké logo Kosaku a Kladiva a sme sa smiali, že to bude taká Potemkinová dedina, že zakryjeme sa tými veľkými symbolmi a pod tým si spravíme z toho srandu a kto to bude čítať, však nikto, akože neexistovala cenzúra. Z toho sme ťažili, že nedostávali sa honorári, neboli tie hry na pultoch, ale vlastne mohli sme si tam robiť, čo sme chceli a robiť si srandu. Ja som bol teda opatrný s tým Šatochinom, že Rambo, tak asi musím si dávať pozor, tak Šatochin, to bol z takého sovietského filmu Osamela plavba, hlavný hrdina, a to bola odpoveď, v Sovietskom zväze prebiehala perestrojka, Gorbačov, glasnosť a gruzínsky režisér natočil Osamelú plavbu ako paródiu na americké filmy superhrdinov, kde vždy ten Rambo alebo Terminátor vystrieľal všetkých nepriateľov a nikto ho nezraní a tak ďalej. Tak tu major Šatochin vlastne vo filme predstavuje hlavného superhrdinu, ktorý zachráni priateľstvo Sovietskeho zväzu a USA, ktorí sa začínajú kamarátiť a zlí obchodníci na jednom ostrove skrytom chcú jadrovým útokom zničiť to priateľstvo, aby zarobili veľa miliónov peňazí, dolárov. No a ja som si to pozrel v kine, sa mi to ľúbilo, lebo naozaj major Šatochin strieľa zo samopalu a tak lietajú tie tela, že s takou nadsázkou a s takým akože prehnaným humorom urobil toho superhrdinu ten gruzínsky režisér. Spojil som východ, západ, Šatochin, Rambo, naháňa toho Ramba. Vo Vietname kto bol ten zlý? No Rambo a Šatochin to ide tam vyriešiť a ide ho chytiť. No tak a ešte, jak Mirek Werner hovoril, jak som to programoval, preplnila sa mi pamäť a zistil som, že to spektrum nemá nekonečne veľa pamäte. V Basicu to bolo nakodované. Tak som to potom musel skrátiť a rýchlo dokončiť tú hru a troška má menej obrazoviek, než mala mať, ale podarilo sa mi tam prepašovať minihru. Keď dáte ovládacie klávesy KGB, tak zrazu je tam minihra, kde je taký jednoduchý parser, že si americký Rambo, ktorý prišiel do skrytého tábora pre veteránov na Sibíri a tam sa nachádza ten Šatochin, ktorý neúspel a nechytil toho Ramba a tam ho teda ako už nechali ako takého, síce ako za nesplnenú misiu tam ostane a Rambo ho tam môže potom akože zlikvidovať nejakým smiešným spôsobom, udusiť ponožkami smradlavými, humor tínedžerský. No a tak bolo to také Jarovi Švelchovi sa to hodilo do tých subverzívnych vier, že sme si z takýchto vecí robili srandu. Poďme trošku podľa tých slajdov. Takže mikropočítačová revolúcia, u nás to trošku bol ten didaktik, že nebolo to štátne plánované hospodárstvo, oni boli výrobné družstvo a oni si sami mohli hľadať také tie náplne a okrem tých globusov, ktoré mali nejaké presvetlenie, že kde sú hlavné mesta a tak ďalej, si vyrobili ten klon počítača. A môžeme teda poďakovať. A samozrejme aj pán inžinier Kiš s tým PMDčkom. Ja si myslím, že na tú dobu ten človek objavil kopec dobrých nápadov a urobil počítač aj s jemnou grafikou a môžeme byť za to vďační. Lebo pozeral som si východonemecký KC85 a to má len textovú grafiku a ešte sa tam aj píše, že tam nejak zlyháva ten
nastáva nejaký konflikt tej grafiky za nejakých situácií. Čiže vyriešiť také elementárne problémy v tej socialistickej súčiastkovej základni, aj ako Kiš hovoril, že používal nekvalitné súčiastky a robil to také akože, neviem, či redundantné, aby to odolalo zlyhaniam hardveru. Tak ja som bol aj na jeho prednáške na Fitke a naozaj ten príbeh je obdivuhodný. Jednak, že ten počítač proste dobre nemal možno farby ako Spektrum, tak som to vnímal na strednej škole, ale mal jemnú grafiku, boli tam nejaké hry. Boli sme na tom oveľa lepšie ako naozaj v Sovietskom zväze, kde si ľudia tie klóny robili na kolene v malých počtoch, iba tí najšikovnejší inžinieri, alebo mám takú kamarátku z Rumunska, ktorá nám potom pomáhala propagovať preklad tých hier, študovala tiež na MIT a písala článok pre Ars Technica, to je taký MIT portál, že ak v Rumunsku vznikali tie klóny, tak u nás vzniklo, povedal ten Klemon, že 100 000 didaktikov, neviem to overiť a možno ich bolo viac menej, ale boli to 10 000 počítačov, tak v Rumunsku vznikli klóny Spektra, ale len pre verchušku, akože tú vládnúcu vrstvu sa vyrobilo 1000 kusov a tí inžinieri, ktorí to vedeli, že kde sú tam nejaké tie vývojové laboratória, tak si šúpli niečo do vačku v robote a doma si poskladali svoje klóny a tých ľudí bolo úplne oveľa menej rádovo, než u nás. Napríklad, dobre, však to nemusíme rozoberať tieto veci. Ako som to ja potom vnímal, 80. roky, vzdelaná ekonomika, na gauči sme si kopírovali s kamošmi, tak aj vznikol Sibilasoft. Ja som uvidel u kamoša prvú ZX81, fascinovalo ma to prvý počítač. Našiel som prvého človeka zo ZX Spectrum a keď to bolo ešte 83. rok, 84. a už sme pozerali, bola tá hra Hammurabi v češtine, tak už sme videli, že aj domáci ľudia vedia vytvoriť nejakú hru. Potom bol Eric and Floaters, to je vlastne Bomberman a niekto to v Čechách upravil, že ten panačik behal po blutisku a chodil do takého bazéniku a niečo iné, mal tam nejakú inú úlohu, ako vyhadzovať bomby. A sme si hovorili, že my sme kamoši z tých prvých spektristi, čo sme sa našli v Bratislave a budeme aj my robiť hry. Fúka nám ukázal Poklad 2, tak hneď Sústrik vyrobil hru Plutónia a videli sme, že dalo by sa také niečo robiť. Dohodli sme sa, že budeme to ako kamoši, nazveme sa Sibilasoft, aby sme boli taký akože nie materiálny názov, ale Sibila bola nejaká vedma, ktorá predpovedala budúcnosť v nejakých starých gréckych bájach alebo niekde, tak to bude Sibilasoft, taký trošku ezoterický názov a budeme simulovať firmu, čiže Michal Hlavač mal talent na kreslenie, aj tie screeny mal pekné v tých našich hrách, on nám robil tú grafiku. Martin Sustrik bol najlepší kóder, tak on robil všetky loadery, všetky strojakové rutiny, aby sa hra nedala breaknúť. Ja som vedel troška vo VM Music Box nakodovať nejakú hudbu, ale ako nedá sa to porovnať s tými sekvencármi, čo sa tu skladá hudba na Y, ale niečo som vedel, notovú osnovu a som tam urobil pár skladbiček, tak ja som bol akože ten chiptunes človek a každý sme si robili vlastný engine hry a vlastný príbeh a vlastné nápady a aj sme sa trošku vylíšili v názve. Potom som to vysvetľoval Jarovi Švelchovi, lebo sa pýtal, že prečo bol jeden Sibilasoft z Y a druhý s mäkkými Sibilasoft. Tak ja som bol Sibilasoft s tvrdými Sibilasoft. Hlavačovci boli aj s mladším bratom Michal Hlavač, Juraj Hlavač Sibilasoft, tiež tvrdými. A Martin Sustrik bol Sibilasoft s mäkkými. Takže keď ten príbeh písal a ten engine, ten jeden z nás, tak si tam dal ten názov troška iný. Aj tie hry sa líšia, že zavolala mi jedna pani, ja som do tej hry Šatochyn dal telefónne čísla a ona zavolala taká pani z Prahy, že môj syn sa strašne rád hrá vaše hry Sibilasoftu, že nemôžete mi dať nejaké ďalšie, že jasné, nahral som celú kazetu a všetky tie hry Sibilasoftu, čo sme mali, som tam nahral a som to poslal, som sa strašne tešil, že v Prahe hrajú naše hry Sibilasoftu, to je fantastické. No ale ja sa priznám, že sústrikové hry boli ťažké a nevedel som ich hrať. Ten Stenson Tron má 120 obrazoviek a tam som sa dostal
tam je nejaký chlapík v zamrznutej ľadovej kocke, teraz dá sa dať údry, dá sa neviem čo roztopiť, ten chlapík začne motikou zabíjať toho hráča, potom je tam chlapík, ktorého môžem oholiť, on sa mi poďakuje, dá mi strašne veľa peňazí, alebo keď ho udrem, tak on zdrhne a potom stretne v polovici hry partičku ľudí, ktorí mi povedia, že to bol ich mafiánsky šéf a že dá ma zabiť a strašne také nečakané veci. A bolo to taký žáner, že sci-fi, kde vymýšľal strašne veľa, dával tej fantázii priebeh a boli tam veľmi nečakané postavy a historky a reálie v tých miestnostiach. Tak teraz som si to dohral, lebo sme robili tie preklady a ja som bol ten tester a vyrábal som, že preložili sme 20 slovenských hier do angličtiny. Všetky tie hry som dohrával, prehrával som si tie verzie aj ako v ktorej miestnosti kto ako zomre, aby som vedel, či to nezamrzne alebo tak. No, tak ten Throne to bolo náročné. Ešte aj Jaroš Valch mi povedal, že ty si dohral Throne, že on to nebol schopný. Napriek tomu, že všetky hry hral, tak boli takéto ťažšie. A sústrik toho Stensona, keď som si uvedomil, dal do všetkých svojich hier, že Tria, Super Diskus, tak hlavná postava je Stenson, človek z švédskej národnosti s falošným nejakým pasom, čo nevieme, a na konci nejaký veľmi tajúplný muž mu potrase rukou a povie, že ďakujem za splnenú misiu. A to sú jeho hry, akože veľmi také sci-fi uletené. Hlavačovci mali takú konvenčnú novelu Sherlock Holmes a oni boli tí najmladší, takže to je taká hra, čo ani nemá parser. Tam sa tak rozhoduje, že stlač K, keď chceš zobrať kľúčik a choď za Garidebom, tak vždy je také menu. A potom sa to zmenilo, urobili Chrobaka Truhlíka a tam im sústrik troška nakodoval aj nejakú rutinu, že majú grafiku a je to asi naša jediná hra, kde je aj grafika. Teraz, keď sme to prekladali, tak hovorím, že Hlavačovci, oni mali takého šikovného otca, ktorý vedel robiť v československej televízii animované filmy. Chodil do Španielska ešte za socializmu, jedol tam rožky a vodu pil, aby za diety im kúpil Sinclair, Microdrive, Interface 2 a neviem čo všetko. Takže tak sa oni dopracovali k počítaču. No a čo som to chcel? Potom sa po revolúcii okamžite premiestnil do Luxemburska, vyrábal filmy pre belgickú televíziu, chalani tam išli na International School in Luxemburg, americkú školu a potom sa dostali na Harvard aj vďaka tomu, že poslali tam pásky Ultrasoftu, že vyrábali hru Chrobák Truhlík a že ako tínejdžeri a tam to zobrali, zožrali aj s naviakom, že to sú šikovní ľudia, nemusia platiť školné, bereme ich hneď. No ale zostali tam, robili ináč aj nejaké hry pre macOS na Apple tablety, dostali za to aj nejaké ceny, robili v Microsofte nejaký čas, teraz robí Mišo Hlaváč pre Oculus, pre Facebook. No a vypustili sme tieto preložené hry, však môžeme si... Dobre, Jaroš Valch to spropagoval, my sme preložili tie hry, tá Andrada Fiskutean napísala o tých hrách tiež článok do Ars Technica na MIT a ona potom odtweetovala taký tweet, že preložené slovenské hry, je tam aj ten slávny Šatochin, ktorý naháňa Ramba, subverzívna hra a ono to malo 2400 zdieľaní, po celom svete si to zdieľali, každý ten zdieľač mal ešte stovky sledovateľov, tak sa mi ozval Michal Hlavač z Ameriky, že počúvaj, že tuto moji kolegovia sa bavia, že vy ste robili niečo s tými hrami, že to ste fantastické, že tuto normálne sa o to zaujímajú, že ja som im hovoril, že to som ja robil, keď som bol mladý. Moja rodina, čo je z Južnej Afriky, bratranec, hovoril, že moji kamoši sa bavia, že som im povedal, že moja rodina, že tu robili tie hry, že to sú zo Slovenska. Nemohli sme tam dať české, lebo to bolo z eurofondov, ministerstvo kultúry na Slovensku, ale sme tam potom preložili tú Fiedlerovú hru Prestavba, tá je česká, lebo tá je tá najsubverzívnejšia a nemala poriadny preklad. Do angličtiny ju preložil v podstate len nejaký náhodný kóder na počítač TRS, keď si vygooglite. A na Sinclair ani na iné počítače myslím, že nebol preklad.
No a tuto, keď hovoríme, že Švelch o tom napísal veľa dobrých knížiek, máme tu tie my, tak Aaron Reed začal písať históriu, 50 rokov histórie textových hier a ja som zachytil jeho blog, kde to začal písať, napísal, že skrácuje si úväzok akademický na vysokej škole, že kto chce mu môže prispievať na to, aby vyšla taká knižka, ja som sa tam hneď prihlásil. Zaujímavé ma aj textové hry, aj ich história. A hneď som sa mu hlásil, že my tu máme subverzívne hry, ukazoval som mu Švelchovú stránku a on, že áno, že počul som o tom, že určite to tam dám, dal to do kapitoly rok 1988, kedy bola vyrobená prestavba. A ja som mu tam trošku do toho fúšoval a som mu pomohol, predložil som mu mapu prestavby, napísal som mu návod, ako vyhrať prestavbu. On si zobral nejaké slovníky onlineové a vyhral tú českú verziu a napísal o tom kapitolu a šupol tam aj o Šatochinovi jeden odstavec za to, že som mu tam trošku pomáhal, nejaké poďakovania a Švelchovi samozrejme ďakoval. No a Aaron Reed aj cituje Michala Hlavača a to má prevzaté zo Švelchovej knihy, že Jaro Švelch robil rozhovor s Michalom Hlaváčom. No a takto sa nám to podarilo, že boli tie preložené hry, Švelch mal v Amerike v MIT Press knižku, my sme s Andradou Fiskutan, ktorá mala skvelý článok na Ars Technica, ona poslala tweet a naozaj to vnímali asi tí z tej západnej hemisféry civilizačnej, všelijakí kamoši a študenti a neviem kto a naši takí generační príbuzní ľudia si to zdieľali. Ja som si pozeral tie odozvy a tam, že toto je zaujímavé, že to si zahrám nejakú hru a napíšem o tom nejaký blog a všetci sa tam kasali, ale moc ľudí to nehralo. Ja som tam v titulkoch tých preložených hier, že pomoc, že keby niečo, tak napíšte mail sem stano.hrda@gmail.com a až tak ľudí sa neozvalo. Asi to, iba ich to zaujalo. Na web stránke si prečítali, že čo sa tam dialo v tých hrách. Ale ozvali sa z časopisov a z portálov, tak mali sme článok na The Verge, Vice, Kotaku, aj s jednou novinárkou som mal nejaký rozhovor, potom taký pán novinár, zabudol som meno, ja mám zlú pamäť na mena, čo píše do Wired, tak hovoril, že hral som toho Šatochina, že fakt celkom zábavná hra, že dajme si rozhovor, ale potom sa uzavrelo to okno, keď sa šeroval ten tweet a oni začali mať pocit, že už všetci o tom niečo napísali a ten sa už neozval. Ale tá jedna baba napísala, ja som tam rozprával takú story, že inšpiroval nás Fúka z Prahy, robili sme textové hry, aj tí českí kolegovia, aj my na Slovensku sme si robili aj srandu z toho režimu, ale boli sme trošku 100 rokov za opicami a nemohli sme vyrábať hry pre ten západný trh, tak je to také nezvyklé trošku to prostredie a tá platforma. A dokonca Franto Fúka si to dal na nejakú svoju web stránku, keď to je v tom Vice také spomenuté, že naozaj ako súhlasí s touto interpretáciou, že keby to bolo iné, žili by sme v spoločnej, slobodnej, otvorenej spoločnosti, tak určite Golden Triangle by tie hry predával na britskom trhu a my by sme asi nerobili hry pre kamošov, možno niečo také, že by sa to aj predávalo v obchodoch a tak. No, bola to sranda. Tento Aaron Reed, on vydal tú knižku a vyšla, bolo to strašne úspešné, chcel 1000 ľudí, aby sa mu zložilo na Kickstarteri, nakoniec sa zložilo 5000 ľudí, knižka vyšla a ešte teraz posielal posledný mail, že už je rozpredaná, všetky kusy sa rozchytali. Kto by mal záujem, tak existuje taká služba, že sa vytlačí na objednávku tá knižka a keď si budete trošku googliť, tak je to, môžete si to objednať buď v elektronickej forme za nejaký malý poplatok, alebo sa dá objednať, že knižka existuje a on demand vám vytlačia nejakú paperbackovú verziu. Tuto som mal ako dôkaz, že niekto sa potom raz pozastavil, že ten Šatochin, že to je nejaká subverzívna hra, však tam ovládate sovietského vojaka, že čo nám to tu trepete za nezmysly. Keď sme nahrávali do slovenskej televízie také dokument fetiše doby, boli fetiše socializmu, potom boli fetiše Novej republiky a tam bolo jeden dokumentárny diel, že počítače, mobily a satelity. A ja som sa tam nejak dostal a
dostal sa tam Marian Ferko, čo robil Quadrax a sme sa troška tam skamarátili a malým deťom z klubu informatikov sme ukazovali naše staré hry a oni sa to hrali a komentovali a o tom je ten diel, že kedy si tiež boli počítače, tiež hry a tak. Na tá pani, že tá vaša hra, však tam ovládate sovietského vojaka, taká scenaristka, že čo to, aká subverzívna hra. Tak som si vystrihol, čo Franta Fúka dal do FX Soundtracku 3. Sibila sa v 2 šatochín je velice zaujímavá hra, zbalte si pyžama a kartačky na zuby a rozložte sa s rodinami. Tak naozaj to niekto vnímal v tej dobe, že je to... Prosím? Áno, áno. Áno. No, tak ja sa teším, lebo vždy nás on inšpiroval a sme ho obdivovali a moja tá prvá hra Fuxsoft bola podsta Fukovi vlastne. A že nás aj tak pochválil, že akože áno, že Šatochyn je odvážny a si myslím, že na tú dobu akože keby sme boli ako knihy, ktoré mali cenzúru, tak vôbec by sa tam nemohol vyskytovať Rambo, určite by to bolo pomaly, by som bol perzekvovaný, že aký Rambo a možno by mi hrozilo nejaké vyhodenie zo školy. Ja som si dával teda pozor, aby som tam nepodpaloval nejaké kapitály od Marxa a nevyhadzoval Vladimíra Iliča Lenina, lebo to, keď som videl tú hru Prestavba, tak ja som sa až zlakol, že fúha, že toto niekto už akože dosť otvorené nemá rád tých komunistov, ale na to som si ja netrúfal. No. Dobre, takže tá stránka Deti hry si môžete preložené do angličtiny nájsť, je Slovenské centrum dizajnu scd.sk/hry. Je tam rozhovor aj s Marošom Brojom, ako pripravil ten projekt. Je tam rozhovor s Milanom Kabátom z Univerzity Komenského, ktorý viedol preklad tých hier. Zapojili sa do toho študenti, ktorí robili preklady jednotlivých hier. Je tam Slavolapský Buzisoft, ktorý nám hry dekodoval, zakódoval späť tie texty, aby zostali v originálnom tváre, loadovateľné do emulátorov, do originál počítačov v tab formáte, a aby nedošlo k poškodeniu hier. Ja som bol tester, ktorý všetky hry dohral do konca a ešte sme mali jedného mladšieho pomocníka, nespomínam si meno, ktorý všetky hry zmapoval, lebo je to zdĺhavé dohrávať tie hry do konca, pozrieť si celý ten kultúrny kontext, tak narobil screenshoty a kto si chce ako softwarový archeológ, pán Prase testoval všetky hry od neviem ktorého roku, tak sú ľudia, čo si chcú pozrieť ten kontext, tak nájdu si to na tej stránke aj s mapami. Je tam 20 hier pre Spektrum, tá verzia Fuxsoftu ZX Fux pre Atari, tam sme troška so Slovom Lapským si museli priznať, že my nejsme ataristi. Zobrali sme binárku, našli sme tie pointery, kde je ten text, to sme preložili a na tie pointery to vrátili. Slavo Lapský urobil nástroj, ktorý prekladateľom dával vety na preklad aj s dĺžkou riadkov, ktoré zasvietila červená, keď prekročili tú dĺžku riadkov. Museli sa zmestiť presne, lebo tam nedá sa posúvať ten kód. No oni nám to tak poprekladali. A jedna česká hra je tá Prestavba a máme teda, aj som posielal Aaronovi Reedovi, on že fantastické, že konečne anglická verzia, že v tej tapke, že s dobrým prekladom od tých akademických angličtinárov a nie nejakým na kolene robeným. Ja som to posielal aj Fiedlerovi a ten sa mi neozval, ale tak asi má to niekde proste. No, takže takto sme to poprekladali. Bolo to v tých rôznych časopisoch, portáloch, tak mali sme 5 minút slávy. Aj som sa smial, ja som si čítal tie fóra pod tými článkami a tam taký nejaký Američan, že Slovakia, myslel som si, že je to vymyslená krajina, ale už som si to vygooglil, že existuje. Ale boli tam aj rozumní ľudia a písali, že áno, že tam aj Andráda, keď písala, tak písala aj o Fukovi a Fiedlerovi a Golden Triangle a o nás z obidvoch častí Československa. A boli tam ľudia, že áno, že čo je Indiana Jones na Václavskom námestí, ďalšia subverzívna hra, tak tam človek nejak behá po Václaváku, tam sa aj konali tie protištátne demonštrácie a musí to všetko nejak prežiť
a potom sa mu podarí niekde emigrovať do zahraničia. Tam naozaj pristupovali do tých fór ľudia, vysvetľovali ten kontext, že a Aaron Reed si dal tú robotu, že v tej kapitole vysvetľuje, že v 68. prišli ruské tanky, zlikvidovali toho slobodomyselnejšieho Dubčeka a celá tá politická garnitúra tých, čo boli, už potom odvodzovali svoju moc od týchto a my sme si z toho robili srandu. Takže bolo to také, že sme troška aj dali takú nejakú message. A k tej message boli to tieto formáty Kotaku, toto je článok v Kotaku, Vice, Verge a CNN v Čechách napísali o nás, tu je nejaký holandský Fundstück, rôzne médiá, to boli desiatky médiá, som 40 liniek pozbieral z celého sveta pre Maroša Broja, ktorý vykazoval, že sme tie eurá z eurofondov pre ministerstvo kultúry minuli na takú propagáciu, že nás bolo vidno. Čo sa týka Ultrasoftu, Ultrasoft mal, ja som to narátol, minule ma prosil Slavo Ludovitek, ktorý sa odsťahoval do Liverpoolu a má tam krásnu rodinu a teraz založil znova vývojové štúdio na hry, tak ma prosil, že nech mu poopravujem stránky o Ultrasofte na Wikipédii, lebo hneď ho tam nejak napadol taký nejaký, sú takí, neviem, či on to nazýval až cenzory, že mu to chcú povystrihovať, mu tam rôzne informácie. Napríklad sme tam mali tvrdenie, že Ultrasoft bol prvý distribútor hier od Ocean a Domark v Československu a oni to tam akože, že není o tom dôkaz, že dajte nejaký link a ja som to tam nejak vydokladoval z tých Švelchových kníh a tým sa to tam zachovalo. Ale sme sa dali znovu do kontaktu a pozeral som si, že asi 40 hier oddistribuoval Ultrasoft. My sme v Ultrasofte, keď si to tak zaspomínam, najpredávanejšie tituly boli jazyková nemčina, angličtina, mantrik. Ľudia po revolúcii mali obrovský hlad učiť sa jazyky a všetky tie hry sa predávali akože dobré. Aj Foucault, Tetris 2 a Fire, ktorý bol dávno medzi ľuďmi rozkopírovaný, sa stále dobre predával. Ale tie mantriky s tými jazykovými verziami, že si ľudia učili mantra, opakuj si nejaké slovíčka, tak tam bol taký jednoduchý basicový cyklusový program, čo vyberal z databázy slovíčka, točili a ľudia sa to učili. Ten autor dostal vtedy, ja rozmýšľam, že 10 korún sme dávali z každej kazety autorovi a on dostal 50 000 asi za prvý rok. 5 000 kazet, to bolo akože pre nás veľké číslo a bolo vidno, že asi tak v takých tisícových číslach sme vydávali tie kazety a tí ľudia asi vtedy najviac išli po tých prekladoch. Tie hry ostatné sa predávali tiež dobré, niektoré sú vzácne dneska pre zberateľov, lebo sme tam dali napríklad skladačku, to bola taká slovenská textová adventúra, ale zistili sme, že tie textové adventúry už potom po revolúcii už ako nie sú až také žiadané a to je napríklad zberateľská rarita, že málo sa ich predalo. Aj tých Chrobákov, Truhlíkov, to bolo jediná Sibyllasoft hra, čo sme dali od Ultrasoftu a tých sa predalo menej, ale tie akčné, grafické od Golden Triangle sa predávali výborne. Tam, priznám sa, aj sme robili chyby, napríklad poviem o ochrane, ako sme robili ochranu proti kopírovaniu. Povedali sme Foucaultovi, že nemá nejaký nápad, ako urobiť ochranu, že má nápad, ale on si celé o tom myslí, že hry sa kopírujú a nemá to zmysel chrániť. Ale urobil nám takú ochranu, že nahral sa program loaderom a potom on vygeneroval beeperom taký zvuk z nejakú oktávu, a zase sa snažil z kazety zachytiť, či tam je tá oktáva tých zvukov. A bolo to strašne nespoľahlivé, lebo ten zvuk sa nedal úplne zmapovať, ako keby nasamplovať späť do počítača. Takže raz nám to hlásilo, že je to legálna kopia, raz nelegálna. My to zavrhli. A Slavo Lapský, Buzisoft, ja som bol taký hub, že som spájal tých ľudí aj v tom Sibyllasofte a v tom Ultrasofte, tak Michal Hlavač nám kreslil obaly kaziet na Amige zo Sibyllasoftu pre Ultrasoft a Slavo Lapský, Buzisoft, zase kamoš, nám urobil ochranu tých kaziet a loadery, ktoré sme používali na generovanie tých masterov a tak.
A on to urobil veľmi rozumne, že štandardný loader, vymyslím si, robí 8-bitové nejaké stopy bajtov a on tam pridal ešte 4 bity, absolútne neštandardný nejaký checksum. Čiže Copyrack si išiel 8 bitov, 8 bitov, 8 bitov, skopíroval hru a chýbali mu tam tie 4 bity, ktoré Slavov loader poznal. A keď si to niekto dal cez Copyrack, tak mu Ultrasoft originál páska skopírovaná kopírovacím programom napísala, toto je nelegálna kópia, kúpte si originál. To fungovalo, ale teda priznám sa, že aj sme spravili chybu, že ešte prišiel Patrick Rack a mal hru Atomix, výborná logická hra, však pamätáme si na veľa platformách, a on tam dal ešte svoju ochranu. A nejak sa to zle odkomunikovalo a ja som sa strašne rád hral ten Atomix a mal som tie pásky, originálky po ruke, tak som si to hral z tej originálky, ten Atomix a hrám, v 10. leveli sa mi to resetlo. Kúrnik prehriatý Sinclair, kašlem na to zase, na budúce hrám, v 10. level, resetlo sa to. Tak sme zistili, že Patrick Rack nám tam dal druhú ochranu proti kopírovaniu, kde sa to resetne v 10. leveli a my sme narobili 1000 kaziet a tie sa všetky resetujú v 10. leveli. Nikto sa neozval a neviem, či ľudia neboli schopní dohrať do 10. levelu. No ale chudák Patrick Rack zaplatil za to nejakú pokutu a ja som teraz po 30 rokoch niekde písal do nejakého fóra a on mi tam potom tak trošku vynadal, že aký sme boli na neho zlí a že ma to mrzí, ale ja som v zásade ten dobrý policajt a Ľudo Vítek je ten zlý policajt. On mu to nejak tedy dal preplatiť niečo, ja som o tom ani nevedel. Tak stali sa aj také veci. A keď rozmýšľam, my sme až tak neboli schopní tie hry predať do Británie, aj keď ešte vychádzali aj v Británii v 91. 2. roku, to mohli skúsiť priamo tí Franto Fuka, Fiedler a ďalší. Čo sa teda podarilo Ultrasoftu, že v neskorom štádiu tej polovice 90. rokoch vyšli tie hry ako Twilight, veľa tých skákačiek, Sinclair je asi dobrá platforma na také tie platformovky, skákačky ako Dizzy, tak všetky tie hry Toady a Pedro, to sú z tej kategórie, kde sa už vyrovnali tým britským. Ale túto jednu hru Twilight, teraz vyšiel Retro Gamer, že 40. výročie ZX Spectra, to je minulý rok, 2022, a venoval, že každý rok, ktoré boli dobré hry na Spektrum, skončili tam v nejakom 92. roku, že vtedy komerčná produkcia skončila. A že čo sa dialo potom, a mali tam taký odsek, že potom ešte vyšlo pár veľmi pekných hier a menovite spomínajú ten Twilight od Ultrasoftu, že to je akože fakt tiež kvalitnejšia hra. Tak sme sa zapísali aspoň do tej histórie, že a bolo samozrejme aj českí autori, tam mali aj slovenskí, čiže Ultrasoft sa tomu nevyhýbal. Keď sa už rozdelilo Československo v tom 93. roku, ja už som vtedy odišiel, tam už sa museli robiť také veci, že sa požiadala nejaká ďalšia firma v Čechách, aby to redistribuovala. To už boli také prekážky pre malú firmu, ktorá v tom ekosystéme Československa predávala. Potom aj Ľudovítek skončil s tým, ani sme neboli schopní sa transformovať na firmu, čo vyrába alebo sprostredkova amigácké PCčkové hry a tým tá éra potom akože skončila. Tu som mal aj taký slajd, že časť tých programov boli aj užitkové programy. Neviem, či Sinclair bola tá platforma na profesionálnu prácu, ale túto prezentáciu som mal na extrapolácie, čo bolo v Sauke a tam boli tí páni inžinieri, ktorí retroengineerovali rôzne procesory a všetky tie SAPI platformy a SMAP a neviem čo. A mňa tam prizvali, lebo som sa dopracoval k Martinovi Šperkovi, ktorý má na starosti počítačové múzeum SAU a som tam akože poradca, ale tých poradcov je tam niekoľko desiatok. A on ma poprosil, že nech tam spravím na to ich podujatie takúto prezentáciu, tak som tam chcel mať aj pár serióznych programov. MRS-ko si pamätám, že som bol na Ústave aplikovanej kybernetiky za tým pánom Jedličkom a jeho pánom kolegami ešte v 80. rokov a oni mi spravili kópiu MRS-ka, potom Slavolabs urobil nejaké také zlepšené verzie s lepším editorom a to sa potom predávalo. Čo si ja pamätám, ZX7 bol taký od Martin Deák, či ako sa volal, že vedel 7-kanálový zvuk, spraviť taký kompózer, tak to bola taká utilitka, čo si ja pamätám.
A tých hier bolo asi 40. Troška sa tam narážalo na problém, ktorý Briti vyriešili v polovici 80. rokov, že máte arkádové hry z videoherných automatov a chcete si ich zahrať aj na počítači a v tej prvej polovici 80. rokov sa to robilo klonovaním tých hier a modifikovaním názov. Takže Space Invaders mal aj Sinclair Space Riders. Bola to hra veľmi podobná, ale nebola oficiálna teda verzia tej hry. A my sme to mali tiež, že Boulder Dash a my sme mali Double Dash, takého českého autora. Takže to sa možno ani nedalo v Británii predať, lebo by to niekto napadol. Tetris 2, najpopulárnejšia hra. Franto Fuka hovoril, že z postsovietského zväzu krajín mu chodilo ešte donedávna pozdraví, aká super hra. No ale Tetris 2 my sme nemali autorské práva na Tetris, no, sme to predávali samozrejme, ale sme boli niekde skrytí, neboli sme súčasťou toho svetového trhu hier a tak sa to nejako spravilo. Byt, to sme vydávali, prvé číslo, keď si pozriete, taká tvár s takými plameňmi, to je práve Michal Hlaváč, teda otec Michala Hlaváča, to sa pýtal Jarošval, že všetky tie obaly boli z nejakých hier, z Amigy a z PCčka, že áno, a že čo to prvé číslo, že to nevie z akej hry. No to je starý Hlavač, tam nakreslil Michal Hlavač nám jeho portrét. No a ako hovorím, Didaktik nám vydal prvé číslo a teraz prezradím na Ľuda Viteka, že jak sme našli tých odberateľov a hneď mali veľa odberateľov. On ešte za socializmu kopíroval hry ľuďom za 5 korún cez nejaké avízo, ja neviem, čo vtedy bolo. A mal obrovskú databázu, niekoľko tisíc ľudí, ktorí raz sa s ním skontaktovali a my sme nechali si vytlačiť prvé číslo v Didaktiku, ktorý nás tak vítal, že nám slúbil, že zadarmo nám vydá prvých 10 000 kusov časopisu. My sme nemali na to peniaze, ale nám spravili takúto službu a naozaj sme niekoľko tisíc rozoslali ľuďom z tej databázy, čo mal Ľudovítek a ľudia, minule som čítal, že zrazu mi došlo časopis Byt, ani neviem, odkiaľ mali moju adresu, že hneď som si to objednal, bola tam zloženka. A hovorím, že ja viem, no, že my sme mali tú databázu, že si to niekto niekedy od Viteka kúpil. On dokonca využil taký inštitút, že Jakeš, Kúl v plote, chystal reformy a on robil takú mini reformu, že ľudia mohli byť už živnostníci. Nevedelo sa, že koľko budú platiť dane. To bolo také, velice také čudné reformy. Ale Ľudovítek si spravil tú živnosť a cez to predával tie programy a vďaka tomu sme mali tú databázu. Zase trošku musím povedať, medzi nami bol aj konflikt, že ja už som potom odišiel z Ultrasoftu, ale raz to muselo prísť, že naozaj v avíze bolo 1 000 000 inzerátov, že za 5 korún vám nakopírujem hru na ZX Spectrum a hry na Amigu, disketa 20 korún. A Ľudovítek už mal odoušnú licenčné práva od Domarku a tie hry stali 1200 korún a on ich chcel predávať. A tí tomu proste tam vstupovali na ten trh, kde bol konflikt. Niekto nemá práva, dáva to za dumpingovú cenu, likviduje ten trh. Niekto má práva a má pocit, že nejak mu títo ľudia škodia. Tak Ľudo to uchopil, možno nie na tú dobu ideálne, a začal kupovať si od tých pirátov takéto akože zásielky a posielal im taký list, že vy ste porušili autorský zákon a teraz zaplatíte veľkú pokutu alebo prestanete s tým a tak ďalej. A vlastne stopol takých tých najväčších pirátov, ale tam sa pohneval s jedným človekom, čo sme boli kamoši z minulosti a vlastne ten človek ho dal aj teda Ľudo na súd a sa to ťahalo roky. Ja som si prečítal nedávno takú diplomovú prácu, že bolo to teda, že bývalí kamaráti sa stretli ako pirát a nepirát v tomto spore a z toho vznikol potom našťastie teda ako všetko zlé na niečo dobré. Ďalší dobrý slovenský časopis o počítačových hrách, ktorý bol akože taký projekt, že už legálny a ako odpoveď na to, že boli v spore tí ľudia, že zase bude konkurencia z tej druhej strany. Nebudem menovať, ale bolo to také napínavé. Keď sme my... Áno, áno.
Áno. Keď si pozrite časopis BIT, ja som tam uvádzaný ako zástupca šéfredaktora a v ten mesiac, keď prestanem byť uvádzaný ako zástupca šéfredaktora, tak som skončil a tam už som iba rokoval s ľudom, že kedy mi vyplatí, on mi postupne vyplatil ten podiel. Tak a iba si tak matne spomínam, že po rozdelení Československa v 93. už som nebol v tom Ultrasofte, pretože tam sa už musela urobiť nejaká dohoda, že niekto to bude v Čechách predávať ako entita a to bola nejaká ďalšia SROčka, čo som vedel, že si Ultrasoft zo Slovenska urobil takú spriaznenú firmu, dohodol a ja už som nebol toho súčasťou. Takže do toho 92. max, potom už som nebol. No, takže asi nejak tak do 92. max. No čo sme ešte urobili a pohrali sa s tým konceptom preložených hier, tak mali sme vo vačku dobré karty, že už o nás písali Kotaku, Vice, Verge a neviem kto všetko. A ja som bol na pive so spolužiakom z gymnázia, ktorý bol na japonskej ambasáde a tak mi rozpráva, že my tam že nemáme moc peňazí ako slovenská ambasáda, ale že robíme také plagáty o slovenskom umení a to sú také malé výstavy a tak. A ja hovorím, že počúvaj, ale však Japonsko je krajina, kde súčasť kultúry sú videohry a my sme teraz naprekladali tie hry a písali o tom v zahraničí a máme screenshoty také zábavné z toho všelijaké, že nespravili by ste v Japonsku takú výstavu o slovenských videohrách, tých ranných, akože dobových. A on, že spýta sa toho, on nebol teda ten hlavný ambasádor, ale že spýta sa, tak schválili to, že dobrý nápad. Súťažili sme s Vincentom Hložníkom, s jeho malbami a kresbami, ale to už je mŕtvý autor, tak nejak sme dostali zelenú. Potom sme zistili, že oni chudáci nemajú peniaze na to, aby im niekto zalomil tie plagáty, tak vyťahol som z váčku nejaké eurá súkromné a Palo Čejka zo Sibila Softu, ktorý sa stal grafikom z Vysokej školy výtvarných umení a zalamuje časopis Notabene pre bezdomovcov a robí umelecké diela, linority s českými a slovenskými kamošmi v takej sfére, by som povedal, nekomerčného umenia, tak ale viem robiť s týmito programami, tak on zalomil 20 plagátov, ktoré obsah sme dali text z tých Vice, z Kotaku, aby za nás hovorili svetoví novinári v dobrej angličtine. Vybrali sme tam hry, ktoré Maroš Brojo ako kunsthistorik vybral, že sú nejaké nosné, tematické z toho West, Meet, East kontextu. Mali sme tam tie subverzívne hry a tak ďalej. Mali sme príbeh, že sme krajina, ktorá zažila revolúciu home počítačov v 80. rokoch, ako aj tie západné krajiny s tým didaktikom. Tak sme navyrábali tie plagáty. Potom sa zistilo, že oni nemajú peniaze na preklad do japončiny, tak japonská sekretárka na ambasáde v Tokiu to prekladala zadarmo. Potom už nám vynadala, že už ten 22. plagát, že to už je strašne veľa, tak jeden máme iba v angličtine. A on to ten spolužiak rozosielal, že kto má o to záujem, tak na Josai univerzity sa ozvali, že môžeme tam spraviť výstavu. A pôvodne to malo byť na 2 týždne, prišiel tam ten môj spolužiak ako z ambasády, porozprával ten príbeh, že sme transformujúca sa krajina, ktorá mala komunizmus a bola Velvet Revolution a my sme aj vnímali ako tínejdžeri, že tie počítače sú také podcenené a tá nová doba priniesla také akože slobodnejší prístup k tomu softvéru a autori dostali zaplatené a ukazujeme to na dobových screenshotoch tých hier, že aké sú pekné a tie dobové z 80 rokov zase si robili srandu z toho režimu a robili to tínejdžeri, to je zase taká akože druhá zrkadlová strana toho príbehu. No a oni si to tí japonskí študenti dali, že World Entertainment hodina, prišiel ten spolužiak, porozprával, oni si to vyvesili v knižnici Josai univerzity. Josai univerzita je ináč súkromná univerzita v Tokiu, čo má 7000 študentov a prevažne humanitných smerov. No a oni si to tam dali do knižnice a strašne sa im to páčilo, celý ten príbeh. Tam vidíme na fotkách, je takých 30 študentiek mediálneho nejakého programu.
a nakoniec si to nechali 2 mesiace alebo 3 mesiace a stále hovorili, že ešte vám to nevrátime, že nám sa to strašne páči, že predĺžujeme výstavu, až im to tam potom nechal ten kamarát tie plagáty, takže to sme takto tam spropagovali. No a to je asi tak koniec. Neviem, máme ešte nejakých pár minutiek? Tuto, keď ešte máte chvíľku, tuto mám prvý obal, že ako sme začali s tým Ultrasoftom. Stretli sme chlapika, ktorý hovorí, že on má katalóg z Opusu, čo bolo slovenské vydavateľstvo platní a kaziet slovenských interpretov, a že on sa teda dopočul, že my chceme vydávať tie hry a že on chodí po celom Československu a zháňa objednávky od veľkých obchodných domov a že spravíme s ním akože dohodu a on bude predávať aj tie hry. My sme nemali ešte ani jednu kazetu, ale už sme mali katalóg dohodnutý, Tetris 2 od Fuku a Chrobak Truhlík od Cibila Softu a nejaké prvé hry sme mali nakontrahované. Ten chlapík obehol Československo a došiel a hovorí, že viete čo chalani, že nebudem to pre vás robiť, že bol som, ale že tuto v severných Čechách to chcú do obchodných domov a donesol nám objednávku za 200 000 korún. A nechcel za to ani cent, akože, že to je málo, že to nebude robiť. Tak my sme hneď vyrobili neviem koľko tisíc kaziet. Na začiatku sme nevedeli, kde tie kazety vyrábať a išli sme do Didaktiku a oni mali takú veľkú skriňu, čo z mástra kazety robila kópiové kazety. A tam sme použili obal, ktorý nebol z tých Amik kreslené obaly, ak si poznáte Ultrasoft, ale takýto kreslený Radim Dorociak z takej pseudofirmy, čo sme boli traja kamoši, spolužiaci na základnej škole, ja, on a ešte jeden, tak nám urobil takýto obal a tam všetky hry majú tento ZX Spectrum Plus nakreslený rukou a pretlač je tam, že Bukapao, Fire, Tetris 2 a tak ďalej. A to tá prvá séria, zberatelia to zháňajú. Potom už boli také na Amige kreslené obaly, ktoré majú farebný, pekný obal. Toto je ten list Ultrasoftu, ktorý posielal Ludo ešte za socializmu, sa volal tiež Ultrasoft. Urobil hru Bukapao a aj Bukapao 2, Dokonalá vražda. A on toto posielal tým ľuďom, že objednajte si u mňa hry. A k tej dokonalej vražde ešte taký zaujímavý prípad, on si tú Bukapao 2 dal aj do katalógu Ultrasoftu. Ale my sme preložili Dokonalú vraždu jednotku medzi tými anglickými prekladmi a z tých svetových ohlasov som zachytil, že Bundle Brothers, čo vydávajú podcast v Amerike, sa vždy zahrajú takí dvaja chalani, nejaký bundle hier a spravia o tom podcast. A na velice rôzne témy, že fotbalové hry a hry od Ocean z Británie a hry neviem, Polovník v lese a neviem čo. A teraz povedali, že našli sme takýto bundle hier, že Slováci preložili hry do angličtiny textové a spravili perfektný podcast, že rozprávali o tom, ako na termináloch sa hrali prvé textové hry v škole, na vysokej škole, všelijaké ten Dungeony a Hood a neviem, Adventure a tak ďalej, že to sú textové hry, majú svoju históriu a že objavili až takýto bundle, že za železnou oponou tuto robili decka pre svojich kamošov a že my sme si tie hry aj zahrali a povieme vám, že o čom tie hry sú. A strašne sa tomu jednému páčilo Dokonalá vražda, že áno, môžete si vybrať, akú zbraň použijete, spáchate atentát, hneď som tam dal nejakého neobľúbeného politika, neviem čo, môžete si vybrať, doprieť svoje fantázie a sa mu to ľúbilo. A ten druhý bol taký, že sa poctivo hral, oni tam kritizovali, že tie hry boli strašne ťažké a v každej lokalite bola nejaká pasca, kde zomreli a museli to hrať od začiatku. Mohli si savenúť snapshot, ale tak nemali možnosť sa poradiť, tak to tak hrali tak nejak od začiatku vždy. Ale ten jeden prenikol, tá hra Agent 99 je jedna slovenská, čo je od Stewsoft a Alcoholsoft. Aj tým sme trošku akože zarezonovali vo svete, že Fucksoft, tak sa smiali, že Fucksoft a Alcoholsoft, že také firmy mali vzniknúť aj u nich. Ale v tom Agent 99 tam v polovici hry je na stene plagát, že ktoré hry sú dobré a
že Fuxsoft je dobrá hra a prípad 2 je blbosť a tak ďalej. A on, že áno, aj našiel som, že z tých preložených hier, ktoré sú dobré, tak on sa fakt dopracoval až do polovice hry. Tak to som obdivoval, niekto to aj hral. No a toto už boli listy od Ultrasoftu, kde ste si mohli objednať časopis, takže išlo to na tú databázu, jak som povedal. Didactic M, ten mal také okopírované hry, ale dával náš plagátik do každého didaktiku, že objednajte si hry Ultrasoft a nám pomáhal, takže boli sme opäť vďační. A my zase Synergia, my sme im dávali zadarmo reklamu na tie didaktiky dopytu. Tak troška sme si kopali hrob, že my sme ten časopis nemali inzerentov, tam boli malí inzerenti s nejakými malými zariadeniami, a potom prišli veľké skóre level o pár rokov a tie mali veľký inzerentov a tam sme už nemali šancu, tak to zaniklo. A splynul časopis Bit, poslední predplatitelia dostali časopis Excalibur a tam sa im roztopilo to predplatné. A takto vyzerala nejaká reklama na tie Ultrasoft hry. Tak nebolo to až možno tak profesionálne. Zase tá centrálna grafika je nakreslená Amiga, ktorú ťahá taká oblúdka a kreslil to Michal Hlaváč zo Sibila Softu na svojej Amige. Tak sme využívali kamošov a takých šikovných ľudí z okolia. Toto je asi zoznam všetkých hier, ktoré Ultrasoft distribuoval. No a Jaro Švelch, jak chodil všade po svete, on to propagoval, akí sme boli šikovní v tom Československu všetci, tak dokonca ho oslovili. Ústav pamäti národa je na Slovensku, v Čechách je tiež niečo také a Nemci majú taký ústav na štúdium tých totalitných režimov, však mali ich dosť, tiež ešte viac než my, a vydávajú, že Jahrbuch für historische Kommunismus Forschung, ročenka pre výskum komunizmu, a Jaro Švelch im tam mali takú, že zábava za čas komunizmu a voľný čas a neviem čo, tak im tam napísal článok o počítačových hrách v Československu, ktoré prekračovali ten rámec dovolených nejakých naratívov a spomína aj Prestavbu, ktorá je akože veľmi ostro protirežimová a spomína aj Šatochina, takže tam je aj moje foto dobové. To som na tábore s Hlavačovcami, oni boli modelári lietadiel a ma tam zobrali raz. Ja som zobral svojho gumáka a ukazovali sme počítač ostatným deťom a mal som krátke vlasy, čo zachytila Jaro Švelch v tých svojich knižkách, že vlastne aj vo Fuxsofte tá pesnička, čo hrá, je Jaro Nohavica, když mne brali za vojáka, stříhali mne do hola. A ja som mal kamoša, ktorého donútili v škole si ostrihať dlhé vlasy, bol metalista a ja akože zo solidarity s ním som si dal do hola vlasy a tu mám troška dorastené vlasy, že sme protestovali proti režimu tým, že sme sa dali do hola. Tak to je taká fotka z tábora, kde mám ten krátky účes. No to už časom človek si pochopí, že ten účes je ideálny. Univerzálny už natrvalo. Dobre, toto je to, že máme aj to múzeum počítačov Slovenskej akadémie vied, tak toto je taká fotečka odtiaľ. No a toto je ešte taká výzva, že fakt som nevedel, že to je na Atari, ten naportovaný ten Fuxsoft. Troška to oni nazvali program Fuxosoft a tie firmy Atari version by Syssoft, Help by Titansoft. Tak keby náhodou niekto poznal týchto ľudí, že veľmi rád by som sa s nimi porozprával, že jak ich to napadlo portnúť. V živote som nepočul, že tá verzia bola. Potom som si ju dohral, lebo sme to preložili do tej angličtiny aj túto Fuxsoft verziu, na Atari verzii. A je to tam skoro všetko, to, čo Švelch hovoril, že to má skrátené texty, nemá, sú tam skoro všetky texty, len v mojej verzii je ZX Interface 3, som si robil srandu, že Sinclair vyrábal ZX Interface 1, ZX Interface 2 a v mojej hre sa už nachádzal aj nejaký mysteriózny, legendárny Interface 3, ktorým sa človek spojí s Fukom v tej hre a nieko odkomunikuje niečo. A Ataristi samozrejme ZX Interface 3 do hry neabsorbovali a dali tam niečo iné. A ináč sú tie texty identické. No ale keď máme ešte pár minút, tak mám taký dokument a môžem pustiť 12 minút,
kde Martin Vronsky robil absolventskú prácu, dokumentárny film a zaujali ho takíto ľudia aktívni s tými prvotnými počítačmi v Čechách a na Slovensku. Ono to celé má pol hodinu, lebo sú tam traja protagonisti, ja a potom dvaja z Čech. Ale pustil by som aspoň tú moju. Je to také, on jak uchopil tú story o tom Šatochinovi a Rambovi, tak urobil o tom taký dokument, že toto je ten pánko, plešatý, pupkatý, čo vtedy ako mladý chalan robil tie hry pre kamošov. A jeho tam zaujali tie fenomény, že vtedy bol Tuzex a vtedy bola železná opona, vtedy boli vojenské základne a v týchto, môžeme si to pozrieť, to natočil. Tak to bude na záver už moje prezentácie. Neviem, či sú ešte nejaké otázky. V Československu stejně jako ve většině zemí sovětského bloku ten vývoj a výroba počítačů zaostávaly za západem. Přestože se u nás počítače dali jenom stěží koupit pro osobní potřebu, tak se v 80. letech tady objevuje až tisíce, desetitisíce uživatelů mikropočítačů. Vytvářela se taková síť, ve které se jako nějak posouvaly, distribuovaly ty programy. Zároveň tak vzniklo publikum pro ty hry a ty lokální komunity mohly vytvářet vlastně hry pro ty svoje členy a nějaké tím oslovovat. Mladí tvůrci počítačových her se inspirovali popkulturou, kterou tehdy konzumovali. Obzvlášť populární tehdy byly západní akční filmy, které se k lidem dostávaly, i když docela těžko, třeba na videokazetách. Zajímavým příkladem v tomto ohledu je hra Šatochin od slovenské firmy Sibilasoft. Ta kombinuje ty západní a východní vlivy. A to tak, že hlavně vlastně ten hlavní hrdina je major Šatochin, který má za úkol se zničit toho amerického hrdinu Ramba. Fascinovali nás americké filmy Rambo, Terminátor, Alien alebo Carpenterové horory They Live, Fog, The Thing. Chodili sme na také burzy, kde sa predávali také kópie nemeckých alebo poľských kaziet s takým monodubbingom. Nejaký český človek to nadaboval jedným hlasom celý film. Radi sme to pozerali a bolo to niečo fantastické sa vôbec dostať k takýmto filmom. Na strednej škole, keď som sa zamýšľal nad tým, o čom bude moja hra, tak som si vybral sovietský film Osamelá plavba, kde bol taký hrdina major Šatochin, ktorý neohrozene bojoval a zdal sa mi ako dobrý námet do mojej hry. Hej, Rusáci! Zbraně na zem a po jednom ke mně! A ruce nad hlavu, parchanti smradlaví! Úlohou Šatochina je dostať sa na boisko vo Vietname a poraziť hlavného nepriateľa, ktorým je Rambo.
finále a ten veľký stret na konci sa odohráva v helikoptére, kde prebehne finálne zúčtovanie a Šatochin z helikoptéry vlastne zlikviduje toho Ramba. Urobiť hlavného hrdinu Američana alebo Ramba, to by sme si asi tak naozaj nedovolili. Predsa len sme si boli vedomi, že by nás mohli vyhodiť zo školy a tým pádom zafungovala nejaká autocenzúra. Rambo prenikne cez železnú oponu, má za úlohu zachrániť vlastne svet pred nejakým jadrovým konfliktom. S takýmto scenárom by sme sa možno radi pohrali, ale uvedomovali sme si, že nesmieme prekročiť nejakú tenkú hranicu. Rambo, práve došiel najnovší rozkaz z generálneho štábu americkej armády. Sovietský blok hrozí jadrovým útokom, preto je potrebné zlikvidovať jadrové hlavice sovietskej raketovej základni. Na ceste ťa čaká veľká prekážka, čo je železná opona, ostnatý drát napustený vysokým napätím, hliadkujú tu vojaci s psami a je tu aj strážna väža a keď spozorujú tvoj pohyb, tak môžu vyvolať poplach a tvoja misia veľmi rýchlo skončí. Tá malá hrstka ľudí, čo sa dostala na západ, sa rozhodla väčšinou počítač prepašovať, lebo to bolo lacnejšie ako zaplatiť clo. V západnom Nemecku predávali také dvojposchodové bomboniery a bolo jeden z obľúbených trikov bombonieru vybrať a do toho obalu umiestniť počítač, zamaskovať ho a tak ho nenapadne prepašovať cez hranicu. Ďalšia možnosť, keď bol počítač vhodných rozmerov, bolo zobrať bochník chleba a v bochníku chleba ukryť celý počítač. No a v neposlednom rade sa dala urobiť samozrejme aj nejaká finančná operácia. Človek podplatil toho colníka a nemusel tak platiť drahé clo a počítač si prepašoval domov. Rambo si musí v socialistickom Československu zaobstarať počítač, aby deaktivoval bezpečnostný systém vojenskej základne. Nebude to úplne ľahké, je málo takých miest, kde ho získa, napríklad predajňa Tuzex, tam dostať západný tovar a tam sa občas počítače aj objavujú. V Tuzexe platia však špeciálne bony a tie nedostane pri každej príležitosti, iba v prípade, že zájde za vexlákom, ktorý tieto bony pokutne predáva na ulici. Tuzex bola predajňa, kde bolo dostať vysnený západný tovar, ten v bežnej sieti predajní nebol. Tam sa objavili prvé počítače v 80. rokoch. Boli to niekedy počítače, ktoré na západe neúspeli, ako Sword M5 alebo Sharp MZ800. Tie napríklad, tie Sharpy Československo vymenilo s Japonskom za drevené varešky, keďže malo málo valút. A my sme sa tak dostali k takým výbehovým typom počítačov, ktoré sme potom používali v našich domácnostiach a stali sa našimi miláčikmi. Hovorieva sa, že ak niekto nemá slávnych predkov, môže sa sám pokúsiť, aby sa stal slávnym predkom svojich potomkov. ZX Spectrum bol fantastický počítač pre mladého chalana.
Pri tých hrách som si všimol textové hry a hneď ma napadlo, že budem takéto hry vyrábať, vytvárať vlastné svety, zapojiť ich vlastnými postavami. Tieto hry sa začali šíriť medzi ľuďmi, ľudia si ich kopírovali a mal som taký pocit akejsi slávy, že som autor týchto hier a ľudia si ich radi zahrajú a pýtajú sa na ďalšie pokračovania a bavilo ma to potom programovať. Ten počítač bol taká vstupná brána do tohto sveta. Rambo, stojíš pred vojenskou základňou, kde sú ukryté jadrové hlavice. S počítačom ich ľahko deaktivuješ, ale je to nebezpečný protivník Major Šatochin a na jeho rozkaz stovky vojakov. Asi budeš musieť najprv Majora Šatochina zlikvidovať a potom zachrániš ľudstvo, keď zlikviduješ jadrové rakety. Na strednej škole sme vnímali tie masívne preteky v jadrovom zbrojení a potom sme si založili takú sídliskovú punkovú kapelu Bratislavské žumpy a spievali sme Atomová hrozba visí nad nami, tak sa všetci skrýme pod kanálami. Mali sme také pesničky, ktoré reflektovali také naše strachy a obavy a v podstate aj teraz sa nachádzame v raketovej základni, ktorá bola kúsok od nášho panelového sídliska, kde bola armáda a nevedeli sme ani presne, čo sa tu skrýva. Úkol je splněn. Jsi viděl, jak to skončí. V Československu nebylo možné koupit počítač normálně v obchodě a tak lidi volili různá jiná řešení. A velice často si ty počítače dováželi nebo nechali dovážet ze zahraničí, nebo je nakupovali v Tuzexu, nebo přímo na černém trhu od vexláků. A spousta lidí ale po těch počítačích hrozně toužila a tak často přemýšleli o tom, jaké by to bylo mít počítač, programovali si na papír nebo jen tak v hlavě, anebo navštěvovali nejrůznější výstavy. A jedním takovým nadšencem byl taky Vlastimil Veselý.